Pekný deň prajem, Šinková Monika pri telefóne. Dobre som sa dovolal. Tu je Galbavy z Aliancu. Takto máme pre vás ponuku. Tú poistku, čo si platíte, alebo mamina má platiť, neviem, 20 € mesačne. Zvyšujeme úrok z tých 3 na 4,5. Môže byť? Nerozumiete sa tomu? Dobre, ale je tu ešte jedna možnosť. Príplatok 25 €, vlastne platili by ste 25 a úrok by nebol 4,5, ale 5. Tak, s kým to teraz mám riešiť? Nemáte rodičov doma, jasné. Dobre, Monika, do toho Trenčína ideš? Prečo? Že to bolo veľmi vtipné a zložila mi to.